Ďalším mládežnickým hráčom mesiaca AS Trenčín sa stal Luboš Praženka z týmu do 15 rokov. Ofenzívny futbalista patrí už mnohé roky k oporám vo svojej vekovej kategórii. Najčastejšie nastupuje na pozícii útočníka a krídelníka. V aktuálne ukončenej sezóne žiakov do 15 rokov dal v 8 zápasoch 10 gólov. Svojimi výkonmi si vyslúžil takisto pozvánku do reprezentácie Slovenska U15 a hneď pri svojej premiére strelil víťazný gól proti národnému tímu Grécka. Tak bolo to super, absolvovali sme strelbu, pečečko a to je všetko. Tak určite to pečečko, boli silnejšie prihrávky, aj strelba trocha také na kondíciu, také rýchlejšie to bolo, oveľa rýchlejšie ako v našich tréningoch. Tak túto príležitosť vnímam tak, že som sa dostal teda do tej 17-ky. A tak do Ačka je to ešte síce ďaleko, ale tak uvidíme, no. Tak po čase, časom, no. Čo sa môže tak stať, uvidíme. Tak určite ma to teší, pretože som si budoval sám, tak som rád takto, že som mohol takto si zatrénovať s Ačkom po prvýkrát. Tak na poste hrávam rod, aj ľavé krídlo, pravé krídlo. Som dosť rýchly a dávam veľa golov. V úspešnom projekte, ktorý odštartoval pred 7 rokmi, sme ocenili už niekoľko desiatok hráčov a hráčok z našej akadémie This is Meissen Academy. Mladého hráča alebo hráčku mesiaca vyberajú tréneri z chlapcov a dievčat, od najmladšej prípravky až po najstarších žiakov a žiačky. Hodnotí sa nielen športová stránka, mimoriadne výkony na ihriskách, ale dôležité sú aj výsledky v školských laviciach a prístup k tréningu. Tak vyslúžil si tú svoju pozvánku, alebo teda to svoje ocenenie hráča mesiaca za ten svoj prístup v poslednom období, kedy naozaj, či už to bolo formou dochádzky, ale v neposlednom rade hlavne tie jeho výkony na ihrisku a takisto aj v reprezentácii si dokázal obhajovať týždeň čo týždeň. Je to strašne rýchly hráč s veľmi dobrým obchádzaním 1-1, veľmi užitočný aj čo sa týka nejakých pressingových situácií z pohľadu útočníka alebo z pohľadu krídelníka, nakoľko na obidvoch tých pozíciách hráva. Takže z tohto pohľadu je veľmi užitočný predtým aj v obranej fáze, aj v útočnej fáze. Je gólový a čo si na ňom vážim, je možno to, že v podstate je to nejaká taká, aby som povedal, stará škola, kedy je tam strašne vidno ešte ten spôsob tréningu na ulici medzi chlapcami, má neočakávané riešenia, je veľmi živý, obľúbený medzi chalánmi, čo sa týka tréningového procesu, nemá s nikým problém, takže myslím si, že tomto je všetko v poriadku a preto to ocenenie dostal.